Bol to piatok po obede 15.23, keď prišiel ten super nápad Zolak Tatry. Cesty budú preplnené, čas vyskúšať vlak. Odchod už o 30 minút, prudko stúpa tlak. Veci trčia z ruksaku, akčný prepad stanice. Jeden celý lístok, prosím, až do Lomnice. Rýchlych síce nemeškáme, plný je pokraj. Bude to tu riadna party, keď chceš sa pridaj. Chvála Bohu, v prvej triede hodím všetko za hlavu. Najskôr sa upravím a mám chuť na kávu. Deň, čo deň, sedíme v ňom. Deň, čo deň, sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom. Deň, čo deň, cestou vlakom. Slečna, vaša káva, čo ešte prinesiem? Je mi jedno, ohúrte ma všetko.